pri ďalšom videu a v tomto videu budeme robiť tier list z Formuly 1 2025 auta. No a poďme na to, nechcem ani nič hovoriť. No, takže poď. Prvé je, čo vidíte, je Alpine. Tamto aj je Alpine. No, ja neviem o nich nič hovoriť, lebo keď niekto videl, viete, niekto videl Formulu 1 Austrália, tam išli, no tak pozeráte. No tak Alpine musím dať do takých, neviem, B tier. Lebo, neviem, teraz niekto budete hovoriť, že prečo B tier, prečo? No preto B tier, lebo skoro sa nič nezmenilo. Trošku sa zmenili, no, iba trošku. Trošku sa tam dačo zmenilo, že tam dali nejakú farbu, neviem, tam aj vidno, možno, že vy to tak nevidíte, ale tam je aj, že toto modrá, tam je rúžová, proste to isté skoro. No takže nič, a nejdú tak dobre, tak Jack Doohan a Pierre Gasly, no, akože Jack Doohan nie je taký dobrý, no ale poďme. Potom dáme Haas, no akože Haas, tak neviem teraz, je to veľmi ťažké Haas dať, lebo Haas sa skoro zase nič nezmenil. Toľko, že tam dali nejaké, že Haas, čo je tam napísané, tak dali s čiernou a takisto modrá, čierna a červená. Takže skoro sa nič nezmenilo a do C tier, lebo aspoň sa dačo zmenilo, chápete? Aspoň sa zmenilo ich tá farba, aj tu je také dačo, že Haas, tu je napísané, aj tu je, že Monogram, tu je napísané ich sponzor, ale nemôžem tak veľa hovoriť, chápete, o nich tiež, však Hülkenberg tam není, neviem, teraz som zabudol, kto tam je, ale jedno, no, skôr sa nič nezmenilo C, lebo aspoň sa dačo zmenilo, tak preto C. Môžeme ísť na Red Bull. No Red Bull je veľmi ľahké. Teraz všetci si myslíte, že do E tier, ale nie. Do D tier. Viete prečo? Proste sa nič nezmenilo, iba toľko, že Lawson od Perez odišiel a Lawson je pri Max Verstappene. Toľko sa zmenilo, ale na aute sa nič nezmenilo proste. Proste na aute sa nič nezmenilo, takisto Red Bull a takisto všetko je oranžové, čierne a červené. Proste takisto všetko. Takže sa nič nezmenilo. Takže o tom aj neviem hovoriť nič. No akože v Austrálii akože išli dobre, Max Verstappen bol druhý, ale no, poďme na Petronas Mercedes. No ani o nich neviem nič hovoriť, podľa mňa taký C tier, lebo toľko sa zmenilo, že tam hore mali takú červenou, že Ineos napísané, ale to už tam ani nie je, že Ineos, lebo Ineos už ich nesponzoruje. Ani neviem, prečo ich nesponzoruje, ale už Ineos nesponzoruje Mercedes, Petronas, no a preto tam už ani nie je a podľa mňa tou červenou a Ineos, tak to bolo podľa mňa tak pekne, že tomu ukazujem, tam to hore bolo takou červenou, ale už to tam nie je, tak toľko zmenili na Petronase Mercedes. Nič iné. A toľko, že Kimi Antonelli a George Russell. No toľko, ale to nie je na aute, ja teraz rozprávam o aute, chápete? Takže o aute to nič, takže C tier, takisto aký Haas, iba dá aj na Mercedese iba, že Ineos tam nie a na Haase tam zmení a na Mercedese nie Ineos a nie je tam taká červená bodka, ale teraz je tam sivé takisto. Takže nič sa skoro nezmenilo a Haas takisto, lebo iba toľko, že čo majú tam napísané, tak toľko tam zmenili, že to dali štenou. Takže C tier dávam Mercedes. A veľmi pochvaľujem Kick Sauber, lebo hovorili predtým, že oni nechcú nič robiť, ale keď niekto pozeral tie show, že ukazovali auta, tak ja to dávam do C tier tiež. Lebo, chápete, predtým bolo také, že predtým tu mali také čiary, nie, ale teraz je to žiadne to auto proste. Lebo tu je také, že zelená, zelená a potom hneď čierna. A steak je tu napísané. To by mohlo byť zelenou takto aspoň. A to ako, neviem, ako tenisová lopta je tá guma.
Takže mne sa to vôbec nepáči, ale C tier, lebo aspoň tiež dačo zmení, ale veľmi maličko, takže C tier. No, môže ísť Williams, ale zase zle dáva, čo dávam? Počkajte, lebo ja som dal nejakú blbosť náhodou, to netam som chcel dať, nože Williams, tak tiež skoro sa nič nezmenili, ale dávam to da A tier. Viete prečo? Lebo tu zmenili a je to oveľa peknejšie ako v 2024. Ich auto je oveľa peknejšie. Však predtým bolo iba celá taká tmavo-modrá, že celé auto, ne? Ale teraz tu je tmavo-modrá a tam vzadu je taká normálna modrá, svetlo-modrá a tu je taká červená. A to sa mi veľmi páči a neviem, to iba podľa mňa hovorím, nemusíte hovoriť do komentárov, že fúj, Damian, to určite, či Kristu, to určite nie je dobré. No, ale ja to dám do A tier, lebo podľa mňa zmenili tam veľké zmeny a je to veľmi pekné auto, dobre to zvedeli zrobiť a tak. No, tak toto, neviem, kde by ste dávali, ale ja dám do E tier. Podľa mňa najlepšie auto. No akože fandím McLaren, ale práve tam zmenili najviac možností, čo mohli na Visacash Racing Bulls. Takže Racing Bulls je takisto skoro ako Red Bull, len Red Bull je akože, Racing Bulls je akože brat Red Bullu. Takže Red Bull je, to bolo prvé auto, Red Bull, a toto už iba také fejkové Red Bull, tak, ale nehovorí sa to Red Bull, lebo predtým sa hovorí Visacash RB, ale teraz to už hovoria, vymysleli, že Visacash Racing Bulls. A tu je E tier, lebo tam zmenili úplne celú farbu na takú bielu, mne sa to veľmi tu aj zmenila, je to Visa a celá skoro je taká dobrá, pekná, biela, tu je takisto ako na Red Bulle, na normálnom taká červená žltá, tu je červená žltá. No proste mne to nevadí, že je to fejkový Red Bull, no akože je to brat Red Bullu a to je Racing Bulls, ale mne to nevadí, že to nakopírovali, lebo je to tak veľa zmení. 2024 bolo také, že modré a tak, to sa mne vôbec nepáči. E tier. Visacash, čo vy hovoríte, ale mne to je E tier. Podľa mňa to môže byť E tier, nie? A vy si to myslíte, podľa mňa E tier, to má byť E tier proste. No, poďme na Ferrari, no proste. Dávam do A tier, nemôžem dať do E tier Ferrari, no toľko, že keby, viete, bolo v 2000, keď tam bolo, že Raikkonen, Charles, Leclerc, že tam nebol Raikkonen a tak vtedy bol taký dizajn, že červené a biele. Ale teraz prišiel taký istý dizajn k Ferrari, ale toto. Teraz sa dali tmavšie červenú, čo sa mi páči, akože, lebo je tá tmavšia červená, ale a tá sa mi páči, čo je tu na taká biela, tú čiahu, neviem, či to vidíte, ale tam je taká biela čiaha, tam, kde to ukazujem, a tu je, ale keby tam nebolo taký kruh, a tam je napísané, že HP, lebo to je ich sponzor, a to tam by, keby nebolo, tak E4 hneď. Ale takže je to tam HP, aj tu je HP, aj tu je HP, to sa mi proste nepáči, aj tu je HP, aj tu je HP, to netak má byť sponzor, nemusí byť na celom aute, takže A tier. Lebo akože zmenili aute, je to pekné auto, A tier proste. No, neviem, čo hovoríte vy, ale D tier. Proste nič, ale nič nezmenili na Aston Martin. Nič. Toľko, že neviem, ale ich show podľa mňa bolo najlepšie. Aston Martin show. Kto videl, vie, že ukazovali auta a ich show bolo podľa mňa najlepšie, ich film. To bolo najlepšie Aston Martin, ale auta, nič sa nezmenilo, takisto zelené, tmavo-zelené a nič. No proste nič. Ale akože to pozerá Austráliu, kde išli, viete, lebo teraz to zmení úplne, že prvá Austrália, potom teraz idú do Číne, potom idú do Bahrajnu, alebo neviem potom, kde idú. Takže to celé zmenila Saudarabia, je štvrtá, to viem. Ale však nič nezmenili na tom aute, toľko, že akože sú tam dobre. Je tam Lance Stroll a Fernando Alonso. Ale no toľko, že sú tam dobrí viete, no, sú tam dobrí, no, v tom aute, ale nič nezmení, takisto zelená a všetko. No a McLaren, tak som fanúšik McLarenu, ale tiež D tier.
proste nič nezmenili na McLarene. Alebo nie, dávam to tak. Dám to tak, počkajte. Tak a dám to tak. Tak, takže prvé C-tier je takto. Takto si to myslím. Lebo McLaren nič nezmenili, iba tu na trošku dali také čierne, trošku aj tu na. Predtým to tam nebolo, ale proste skoro nič nezmení, takže C-tier. Som veľký fanúšik McLarenu, ale teraz neviem ich dať do E4, dal by som, ale nič skoro nezmenili. Bolo najlepšie, či najkrajšie ich auto bolo 2000, neviem koľko, keď mali také dizajny, že také biele. To bolo podľa mňa najlepšie, ale tak nič nezmenili proste na tom aute, iba to na trošku dali takú čiernu a tak, ale potom nič proste nezmenili, takže nič, takisto. A počkajte, ešte to dám tak potom podľa mňa tak, to vymením. Budem teraz to rozkladávať, takže počkajte. Hej, takto. No, tak ja si tak predstavujem tier list. No, poviem, ale tu je napísané, že Formula 1, no, 2025, Cars tier list marker. Takže to znamená, že to sú auta 2025. To som teraz tier listoval. No, takže poviem vám tier list, ako som to dal. Takže Vizakeš Racing Bulls je prvé, E4, lebo hovoril som vám, veľa na tom zmenili, nevadí, že je to brat Red Bullu, ale no proste nevadí, že to nafejkovali skôr od Red Bullu, lebo naše Red Bull, normálny Red Bull, tento, čo je v D-tier, tak aj oni mali v 2021 v Turecku, či v Japane, alebo v Monaku, mali aj oni taký dizajn a to bolo fakt dobré. Keby teraz mali 2025, tak by som ich dal do E4 z Racing Bulls. Ale Racing Bulls má teraz taký dizajn, ako mal predtým Red Bull, takže Racing Bulls je prvé podľa mňa, lebo to tam veľmi veľa zmenili a teraz ide o auta. Druhé som dal akože Ferrari, lebo no A-tier som dal Ferrari a Williams. Podľa mňa, keby nebol ten HP, tak by som dal aj do E4 Ferrari. Williams som dal preto tiež do A-tier, lebo no proste veľa toho zmenili. A je to pekné auto, takto, jak to zrobili. Alpine je B-tier, nerobili to tak dobre, to rúžovou, takou pre malé decká je toto auto podľa mňa, lebo taká rúžová pre malé decká, ale taká modrá to je. A mne sa to tak nepáči, podľa mňa predošlé Alpine to bol lepší 2024, ale to je iba môj názor, chápete? Nemusíte teraz toto roztrhnúť počítač na dve kusy že teraz, čo robíš, Kristu, však to vôbec nesedí. No, to je iba môj názor. C-tier. Prvý je McLaren, druhý Haas, tretí Kick-Sauber, alebo Stake, to je jedno, a Petronas, Mercedes. Preto som na McLaren do prvé C-tier, lebo proste nezmenili na tom nič, iba trošku tu dali čiernu a tú. Viem, že som veľký fanúšik toho McLarenu, ale to teraz nejde o fanúšik, či som fanúšik alebo nie, to ide teraz tier list. O autách, že jak vyzerá. A potom nič nezmení, takže C-tier. Haas takisto, iba tam napísali inak Haas s čiernou a nič proste. Takisto to zostalo, takže tiež C-tier. Kick-Sauber tam veľa zmenili, ale proste predošlý Kick-Sauber podľa mňa bol peknejší, takže C-tier zase. A Petronas proste tam nič nezmenili, iba tu je, že to nie je to Ineos, takže zase C-tier. A D-tier som dal Red Bull normálny, nie Racing Bulls, ale normálny Red Bull, kde je Max Verstappen a Liam Lawson. No a proste oni nič nezmenili, ani jednu takú malú bodku nezmenili, ani takú malú bodku. Proste takisto, takže D-tier. No a ešte Aston Martin som dal do D-tier a D-tier to preto som dal Aston Martin, lebo tiež iba ani trošku, ani takéto nezmení ani na Aston Martin, len mali dobré show. Takže toto bol môj tier list, aj tuto vidíte. Tu je môj tier list, všetko do E4 som dal Racing Bulls, do A-tier Ferrari a Williams, do B-tier som dal Alpine, do C-tier McLaren, Haas, Kick-Sauber, Petronas, do D-tier Red Bull, normálny Red Bull a Aston Martin. No môžete vidieť zase môj tier list, tu je vám tuto vidno všetko, tuto vidno tak. A keď sa vám páčilo toto video, tak dajte odber a like.
A môžete napísať do komentov, či sa vám dá, či sa vám páči ten tier list. A tu je ešte raz, môžete si to pozrieť. No a to sa 10 do čaute.